Čiže rodina a spomienky sú obrovský dar. Niekto nám napríklad môže ten problém, tú bolesť aktivovať. A rodina je na to perfektná, pretože nás najlepšie poznajú. Po svojom podvedomí vedia presne, kým sme. Vedia, kde sa majú zapichnúť. Takže nám niekto môže povedať, správaš sa ako tvoja mama. Alebo si presne taká istá ako tvoj otec. Lebo ty vždycky všetko dramatizuješ. Zase robíš problémy. I to sú vety, ktoré nám môžu na prvý pohľad ublížiť, ktoré sa do nás zapichnú, ale zároveň nám otvárajú dvere. Dvere do jadra veľmi starej rany. Čiže naši príbuzní, naše stretnutia počas Vianočných sviatkov nás vedia zobrať veľmi hlboko do nášho podvedomia a to je veľmi veľký dar.